Ahojte. Dnes by som vám chcel predstaviť novinky na predajni, konkrétne kompozitné podlahy, 4 dekory. Jedná sa o kompozitné podlahy Stoneclick 34. Je to doplnenie série Stonelight 34, ktorá je veľmi úspešná. Majú rovnaké parametre, čiže 4 mm hrúbka, 34 komerčná záťaž, vhodné na podlahové kúrenie. Jediný rozdiel je v šírke paneloch. Zatiaľ čo Stonelight 34 sú panely široké 246 mm a vysoké 1290 mm, tak Stoneclick 34 sú široké panely 203 mm a vysoké 1290 mm.